aj keď ste neverili, že príde niektorí, aj neviem, či stávky neboli, ale je tu, vidíte. A buďme hrdí, že máme takého farára, lebo skutočne z Poľska máte farára. Ja som teraz bol v Poľsku. A môžem vám povedať to, že ako veriaci sú troška pred nami. Nechcem povedať, že nad nami, ale sú pred nami. Ja keď som prešiel slovensko-poľskú hranicu a videl som nové domy s Pánom Máriou, veľké sochy tam na tých domov. Poďte sa pozrieť tuto na okolí, že kde nový dom je postavený, kde tam je Pána Mária. Tak to svedčí o tom, že sú skutočne dobrí veriaci. Ja som hrdý, že máme tu Dedine a v Hajnáčke, kde sú také parády. A buďte aj vy hrdí a buďte pyšní na ňu. A sme poctení. Áno. Jeho prítomnosť. Teraz, že viete, to je tak, že na farárovi strašne veľa, už ako kto chce z hora čítať stále, ako som vám povedal, tak nájde na ňo aj tu, aha, čo, taký farár, hej. To tam chodí s malými deťmi, keď už pohľadka malého brúsia, to je istotne pedofil, jasné, príde tam chlapík na toto, na spoveď, joj, to je homosexuálne. No a teraz na toto chcem, že či náhodou ste nepozeráte Euraktiv sa to volá web stránka. To má Európska únia. A teraz už nielen farárov takto obvinili, ale Mikuláša obvinili, že je homosexuálny. A tu je Mikuláš. Ale asi sa pomýlil. No, dávajte si pozor, lebo je ozaj asi homosexuál, lebo nenosí už ani deťom, lebo povedali, že je pedofil, nenosí už ani chlapom, ale nosí len dievčatám, aby nepovedali, že no tak lebo s dievčatám, keď chodí, tak to je ešte ako normálne. No, a teraz... Je to? No a ešte teraz, ako viete, že je ako to globálne oteplenie, že už nebude chodiť ako v zime, ale bude v lete chodiť. Už, hej, aby to stihol. No a teraz, ale dievčatá, tuto je vaše ako... Takto, ako sedíte, takto, tak budete chodiť za ním a on vám povie, že čo máte robiť. Dobre? Joša Modia. A ima podjali očov, alebo veće, to je jedna minuta. Rajta, rezagata. To bude to čujkuješ. Éduska, 6 percet nő vagy-e? Már nem mondja, Mikuláš. Jó voltál? Néha jó még. Akkor légy szíves valami, mondja valami. Hangosabban beszéltek, nincsen mikrofon. Imádkozzam. Ale hlasnejšie by bolo rozhlasy vedľa.
De suttogja neki. De egyáltalán. Többé nem állja. Amikor meghaltalak, ez egy nagyon szép jelenet, gyönyörű. Akkor jó lesz tovább. Hogy mutattál át. Nagyon szép. Oké, de az ott a Gézában. A jeszcze na piwo. A się napiło. Hangosan. Kicsi vagyok, széknyolnak, nagyon nagyot kinyoltok, hogy mindent fejoltok. Az is vers. Ez is vers. Jó legyél. Jó voltál? És még jó is lehet tenni. Akkor mondjam már, Ma itt van a berendezés, már nem fogtok kiütni. megígérhető. Ide beszéljetek ebben. Roccia. Ide beszéljetek ma, hogy hallja a többiek is. Ezt kapcsolom. Mondjál valami. Énekeljek? Vagy imádkozni. Imádkozni is tud. Imádkozni tud. Mondjál szép imát. Piros tünkös napján imádkoztam érte. Piros tünkös napján imádkoztam érte. Levolna hazám, nyílóan világgal, vártalak a keresztútnál, tünkösi rózsával. Gyönyörű, ezt a tápus deréket. Jó legyél tovább. Jó van, igen. Jó. Megérted, jó legyél. Igen, jó. Jó, jó. Jó,
eljöttem botnikvicstől, rövid távon elmegyek kefezni. Itt nagyon jó. Előtt. Môžem prosiť o pár slov? Prosím vás. Trošku pokoj, ticho, by som poprosil. Haló? Nešuštíme už teraz. Keďže Mikuláš skončí svoju prácu, ja ešte som neskončil. Dal darčeky ženám, tak mne zostala teraz úloha dať mužom. Prosím vás, o nič ma viac nepodozrievajte. Ja vám dám obrázky, ktoré váš pán vedúci donesol z Krakova. Je na nich ruženec k Božiemu milosrdenstvu. Tento ruženec, kto sa modlí pravidelne o 15. hodine, ten si vyprosí záchranu pre svoju rodinu, pre celý svet, pre hriešnikov, ale predovšetkým pre seba. A najviac v tejto hodine, ktoré zomierajú ľudia, tento ruženec veľmi potrebujú, aby sa nezatračili. Dám ho ku hlavám rodiny, manželom, aby tento ruženec si pestovali v svojich rodinách. Keď naozaj čas, aj doba je taká uponáhlená, nemáme čas na nič, aspoň na tento ruženec. Či o 15. hodine, alebo keď aj neskôršie, keď sa pomodlíte s láskou voči Pánu Ježišovi, voči Pánu Bohu, nemusíte sa dať. Keby sa hoci čo stalo, aj v tomto vašom živote, či v našom živote, či v hoci ktorom živote, Bože milosrdenstvo je nepochopiteľné, je totiž nekonečná láska, ktorú Boh rozdáva a skrze tento ruženec, ktoré zveril sestre Faustine, odovzdáva nám, celému svetu, ako záchranu, posvetnú záchranu v tomto živote. Takže prosím vás, máte to napísané v maďarčine, ja ho poznám aj v slovenčine, aj v polštine, aj v iných jazykoch, ale prosím by som vás, aby ste tento ruženec sa pravidelne modlili v svojich rodinách. Hlava rodiny je zodpovedná za to, aby rodina žila nielen ten život, ktorý žijeme tu na svete, tento je materiálny, ale tiež, aby sa snažila ten duchovný život. Duchovný život je dôležitejší. Materiálny sa pominie. Zanecháte si všetko, svoje domovy, svoj majetok. Ale to, čo si zoberete v svojej duši, to odniesiete Pánu Bohu. A to by som vám prijal, aby ste tento ruženec ako naozaj zobrali
veľmi vážne do srdca, pretože nikto z nás nevie, v ktorú hodinu, v ktorú sekundu, v ktorú minútu z tohto sveta môže odísť. A ja verím a pevne verím, pretože tento ruženec sa modlím vždy za kňazov o 15. hodine, aj za všetkých hriešnikov, aby Pán Boh sa nad nami naozaj zmiloval, aby nám ukázal svoju lásku a predovšetkým odpustil nám všetky poklesky ľudské, ktoré spáchame na tomto svete. Takže hlava rodiny zodpovedná za to, aby ten ruženec bol naozaj piedestalom, pokladňou vo vašich rodinách. Ez helyben, hanem ez nagyon jó mikrofon. Ez még a jobbtól is jobb. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Hanem még akkor is nagyon jó. Veľmi šťastný, ani neviete si predstaviť, lebo skutočne, ako som povedal, Poliaci sú dobrí veriaci, majú na čo byť hrdí, lebo majú svätú Faustínu a majú svätého Otca. Dobre, tak už nemusím. Tak všetci ho poznáte veľmi dobre a sme radi, že aj my ho máme, aj ju, takisto Faustínu. Od Faustíny máte ten obrázok, lebo to viete, že to svätá Faustína ako nechala. Ale tieto veci sú nie až také podstatné, ako čo povedal pán farár. Nezabudnite, že skutočne to je človek taký, ktorý je kompetentný, aby povedal, že to má silu. A verte, že to, keď či jeden alebo druhý, lebo tá chvíľa príde, že bude odchádzať. Tak ako som ja to cítil, keď moja odchádzala, ja som sa aj s deťmi modlil túto modlitbu. V aute sme sa modlili, keď moja manželka umírala. Tá silná chvíľa príde, nezabudnite na to ľudia. Za to sa modlím. Ďakujem ešte raz pánovi farárovi. Já jenom dodala, všem vám děkuji za to, že jste pozvali. Do smrti nezapomenu. Ale ještě, Piťupi, ještě bych chtěla dodat, že opravdu... A ani do posmrti. Doufejme, víme, že co tam je. Že opravdu to je pravda pravdoucí. Tak živá pravda, jak vidíte před sebou. Protože holka může dcerka říct, jak jsem vypadala, jak ji odvezli teď naposledy 2,5 roka do nemocnice. A já se stojím na nohách, že doktoři říkali, že nikdy nebudu bez té trojkolka chodit, nikdy na nohy nepostavím a dívejte se, když pán doktor viděl zázrak, opravdu, no, budeme tancovať za chvíľu. Postaň tu. Tak vám ďakujem ešte raz aj pánovi farárovi, aj moc krásně děkuji vám za tak a já vám taky přeji hodně boží milosti, vydržet až do konce ve vašem povolání a povolání Panny Marie. Tak vás doprovází svatý. Prosím vás, môžete postať. Azur legendeletek. Na príhod našej nebeskej Panny Márie, našho nebeského Otca, na príhod našho Sácha Ježiša Krista, na príhod našho Ducha Svätého, ktorý nám udeluje dary svojho milosrdenstva, nech vás všetkých chráni, požehnáva a sprevádza milosť Boha Otca, Boha Syna, Boha Ducha Svätého. Nech vás všetkých chráni, ochraňuje Najsvätejšia Panna Mária na všetkých svojich cestách. Nech svätý Jozef, patron rodín, je pre vás vzorom, útočišťom a záchranou pre večný život. A zača a Fiu, Iša Sentlivek, Amen. Veľmi pekne ďakujem, ale ja mám svoje povinnosti, zajtra musím odísť a pripraviť. Nehnevajte sa. Ani vám to zapriť.